Na našej planéte sa nachádza množstvo rôznych pohorí. Ich veľká časť, vrátane tých najvýznamnejších, má jednu spoločnú charakteristiku. Tieto pohoria vznikli procesom vrásnenia. Medzi tzv. Vrásové pohoria patria Himalaje v Ázii, Andy, Kordillery a Apalačské vrchy v Amerike, Veľké predelové vrchy v Austrálii či Atlas v Afrike a v Európe Alpy a samozrejme naše Karpaty. Dobre si všimni jednotlivé litosférické dosky oddelené červenými čiarami, ešte ich spomeniem. Simulovanie procesu vrásnenia nie je vôbec zložité. To jediné, čo potrebujeme, je niekoľko rôznofarebných uterákov. Ešte zo dva. Uteráky poskladám do úhľadnej kôpky. Práve začínajú reprezentovať prierez vrstvami usadených hornín. Tieto vrstvy vznikli buď dlhodobými procesmi, alebo procesmi počas celosvetovej potopy. Keď sú horniny pekne usadené, môže prísť tlak. Tlak vzniká vtedy, keď sa oproti sebe pohybujú litosférické dosky. To je to vrásnenie. Teraz sú uteráky zjednodušeným modelom vrásového pohoria. Naše usadené horniny boli stlačené. Niektoré ich časti vystúpili vyššie do tvaru oblúka, ktorý voláme antiklinál. Horniny, ktoré boli pred vrásnením na spodu, tie šedé, sú teraz v antiklinále vedľa seba. Pri našom vrásnení vznikli 3 antiklinály a 2 také nejaké menšie. Opakom antiklinály je synklinála. To je opačný oblúk, ktorý je najhlbší uprostred. Horniny, ktoré boli pred vrásnením na vrchu, bledozelené, skončili vedľa seba. Tento model má 4 synklinály. Pozrime si to ešte raz z iného pohľadu. Treba dodať, že skutočné vrásnenie trvá dlho a vrstvy usadených hornín sa nielen zvlnia, ale často aj popraskajú. Ale uteráky nepraskajú, takže nám to model neukázal. Ak chceš, môžeš si tento experiment vyskúšať doma. Neboj sa, nie je to životu nebezpečné.